Dobrý deň, volám sa Martin Chovan a chcem spraviť test na agility, korčuliarskú zručnosť, jazdy vpred a jazdy vzad vo štvorci. Namerali sme si 4 kužele do štvorca. Každý kužel má 9 metrov aj 15 cm. Pomôcky, ktoré budú potrebné na tento test, sú stopky, zapisovací hárok a dvaja moji probandi, ktorí sú hráči v hokejovej extraligy seniorskej súťaže na Slovensku.